pýtaš, prečo podjebal som Moniku, prečo som v ten večer odišiel s druhou buchtou z podniku. Možno sa pýtaš, stále v tom nenachádzaš logiku. Pýtaš sa, či mi nejebe a vravíš, ty si dobrý chuj. Možno sa pýtaš, prečo chlapi sú tak zákerní a za dvermi sú neverní a prečo sme tak šialení. Možno sa pýtaš, prečo láska tak skurvené bolí, prečo z nej ostávame chorí, keď sa to puto zlomí. Možno sa pýtaš, prečo pokúšal som druhý, možno preto, že som hľadal inšpiráciu v tom stave, ten ma posunul ďalej. Niektoré veci nevrátiš naspäť, ak platne prstami, nevrátiš čas. Možno som mohol byť na výške a mať diplom a mať kľud. Vybral som si ťažšiu cestu, vypadli mi šance z rúk. Možno som mohol spraviť veci inak. Možno som mohol veci premysleť a inak vnímať. Čítaš mi z tváre pocit kľudu, vidíš o mňa ako sono, potom vidíš kudlu zapichnutú ostrým hrotom v mojom hrudnom koši. Potom vidíš aj to, že mi srdce treba zošiť. Možno sa pýtaš, kde je pravda, ona sa stráca ako dým v povetri. Vydychnem tie sračky z plúc, nech mám kľud. Možno sa pýtaš, čo je správne, niektoré veci nedávajú zmysel, dni sú tmavé fotky v tvojej hlave. Sedíš v bare, dýmiš cigu, pýtaš sa, že prečo od tebe furt letí nejaká sichrava zväzť. Klebety ťa vidia, vedia, čo sa vypráva dnes a že si z toho v piči a stres, špinavá zmes. Možno sa pýtaš, prečo nehala ťa honič tichu, dvihni hlavu Rodrigo, asi to bude kvôli piku. Roky idú, hlas je vravý, robíš chybu. Nečudo, že od feťáka neváhala od ispitu. Možno sa pýtaš, prečo prehral si tie 4 kilá v tom stroji, ktorý horí spoločnosti piva sem. Tam vyhrano sek a vplýva realita na tvoje ráno, že máš z výplaty 3:30. Možno sa pýtaš, prečo ujebal ťa vyhadzovač, keď si s očami jak zrkadlo tam ľúbil vyskakovať sa, vystatovať iskra, vodka, bitka, knockout, zen. Partiu, že bez teba toho mohol si sa vyparovať. Možno sa pýtaš, prečo tu gorily raj, prečo Slovensko je ako zrobený dobitý chlap a pochyby sem a pochyby tam a popičíš štát, uvoľní sa, daj si bažanta. Možno sa pýtaš, prečo býva koniec filmu môjho, tvojho, všetkým nám raz dojde príchuť a chuť. Prečo sa to jedného dňa musí minúť, silueta v čiernom, opäť Freud Sigmund.